Úplne pre mňa song tu hrá. Bam, čau, dajte go, stíšim to kvôli copyrightu. A vítajte v autoškole so mnou prvýkrát ever. Môj inštruktor niekam zmizol, tak som to využil na to, že si môžem natočiť vložík. A asi sa ma bojí, keď odišiel. Ale bol si pokecať s takým druhým, teraz sme im mohli viesť späť na zrkátku. A rieši sa, že či budeme môcť jazdiť na druhej časti dráhy, alebo tu. A dneska mám rozbiehanie. Už sa blíži, Počkaj. Tak sme späť. Pôjdeme teda na cestu, či ne? Ne. Tak ideme. Jednotku akcia. Smerovka. Smerovka, dobre. Áno, seriózne. Tak, zrkadlo pozrieme. Tak, akcia. Dvojka. Motočka. Moravská. Vespa. To dáme. Veverka. Vážne veverička. Jež to na rozptýlenie. Nebudeme zrazať veverky. No poďme na to dáme. No to keby sme išli do premávky. Čo? Nejdeme do premávky? Čo? Počkaj. Ideme. Neviem, či? Ideme. Odvezete sa dá. A kam ideme, ale? Zrejším stanicu sa odvezeme. Normálne. To nemôžeme dneska takto. Áno, ideme, dávame smerovku, ideme akcia. Pán inštruktor, ja sa poserem. Mám tu aj hajzlak v kufri. Ne, to odriadite vy a ja vám som takú bombonieru a na budúce môžeme dať na cestu. Žiadne úplatky nebrať, ideme von. To prdele. Poďte smerovku doľava na roh. Ale oni sa mi budú smiať. Ale tak smerovku. Ale tak smerovku, no. Ja diktujem. A ja som tu vedúci. Dobre, ubereme. Všetko budem diktovať. Komu máme dať prednosť? Predky máme prednosť. Tak. A ideme. Môžete ísť. No, za nami sú policajti hneď. A oproti sanitka, tak sme bezpečno. 112 máme na blízku. Super. Trojku a ideme. Ja som na ceste! Prečo som na verejnej ceste? Štvorku. Dáme štvorku už? No, seriózne, však prvýkrát. Sme ešte nemali. Však to, do parku som si nedal. OK, toto je divné. Svetelná križovatka. No, to už nie je jak parkovisko, tu už sú aj také predmety. Máme zelenú, máme serióznu zelenú. Seriózna zelenú, kým tam dojím, bude seriózna červená. A tí seriózni policajti budú za mnou. Červená je farba, no. Tí seriózni policajti budú za mnou, keď sa budem rozbiehať. Nedá sa to ešte prebehnúť? Zatiaľ máme, ideme, blížime sa. Idem. Stoj. Toto nie. Toto nemôžeme? Som im ukázal, ne? Smerovka doprava. Počkaj, jak to? Alebo nie, zostaňte tu. Ideme rovno. Hej. Pomaly 40-ka, to by chceli od nás. To čo mi urobil? On ma zobral na rovinu na cestu. Prvýkrát v živote som riadil na ceste a odradil som to domov. Takže Valmosa, ja šuhaj. No okej, ale teraz normálne veci. Takže autoškolu som dneska absolvoval. Ďalší krok je dohodnúť sa s dneskajším hosťom talkshow, lebo sa podarilo hneď dohodnúť pokračovanie, čo ako som včera hovoril a ako som aj včera hovoril, dostrihať to video, lebo včera sa to ešte nepodarilo. Bolo toho 7 ideí sa mi podal včera natočiť. Ne všetky ku mne, ale 7. Dobre, ne? Výkon natáčací. Vrátim sa k vám potom po obede, keď budú ďalšie aktualitky, OK? Uvaža! Stokrát povedal, že vankušiky žiadne nemám. Tak môžeme vám potom vycentrovať kuchynskú linku. Hala. Takže čo je ty? Čo je, Rošťačku? Ten sa vrátil a hovorí, že ide po ten hasák, ako vyslovene. No, a jak sa vracal s hasákem, tak ho chytil ten druhý a hovorí mu, počúvaj ma, poďme dať si desátu. Tak dali si desátu a odtedy to tam teče, neviem to vôbec opraviť. Jaj, no tak to je ten hasák normálne, však to je z toho hasičského súboru, tá piesňa a tancov. No pretože oni keď hasá, tak vlastne potom používajú hasáky, ne? No mám sa, že to moca takto nejako, no teda čože no. Taková píseň, čo je, hasáky sú krátky, to je to, ne? No, na hasáky sú krátky, no tak Maroško, servus to bol. Servus, Janko. Jaj, no ľudia, teraz som sa zobudil, ty kokos. Je 8:30, 9 hodín o chvíľočku. Ja som po obede zaspal, lebo dneska som hrozne skoro ráno vstával, keďže som mal jazdu v autoškole a ešte predtým som chcel doslať pár vecí.
tak som stál skoro a včera som zase ťahal do noci, takže som bol úplne zničený, tak som si musel lahnúť. Ale nerad chodím spávať cez deň, neviem, jak to máte vy, ale ja keď idem spať cez deň, tak potom som zbytok dňa totálne oťapený. Našťastie teraz už to môžem dovoliť, lebo je neskoro večer. A dneska už asi videjko na hlavný channel nestíham vydať, ale zase mi dneska podarilo natočiť nové veci, proste je toho veľa, len nestíha to furt aj točiť, aj spracovávať, tak to vidia asi aj zajtra. S Čekým bolo dneska opäť top, sme pár hodín pokecali, sme si totálne sadli, sme riešili veci, čo by sme mohli v budúcnosti spolu vymysleť. A showka vyšla tiež úplne super, lebo na konci vlastne Čeky, ako máme minihry nakoniec, tak nechcem nám to spoilovať, ale toto vlastne aj neispoil. Čeky zahral na svojom mixpultiku cez iPhone takú apku, napojené na môj reprak cez Bluetooth a úplne brutálne to znelo, ty kokos, no aby som si objednával každý piatok hrať iba tak domov, proste minidisko. A keby to teraz večer bol, tak to bola úplná šupa. Potom sme sa s ľudskou stretli a išli sme poriešiť nejaké oblečenie do Reeboku. Sme si boli pozrieť dneska, takže to bolo zaujímavé. A potom sme prišli domov, ja neviem. Ja fakt neviem, kde som teraz, ty kokos, ja neviem, kde som, koľko mám rokov, ako sa volám, či som youtuber, či dám videa na Vimeo. Ja neviem proste teraz, ja som úplne pupu. A keby ste zobudili niekoho v úplne inej krajine, fakt, ja to nemám rád, ale teraz sa poviem dokopy, si dám sprchu. A musím ešte fungovať dneska. It's Friday, I'm gonna get down on Friday. Však je piatok, tak aby som nesklamal, ešte treba ísť žiť. Neberte si zo mňa príklad. Treba byť doma a upratať a učiť sa. Ale ne. A posledná vec, vlastne dneska som strážil Maxika, bol úplne super. Sem vám hádžem fotku, že jak dneska chilloval. Dúfam, že to šlo, že som nejak rozmazal, pozrieť, dá sa tá fotka použiť, ale Maxiček bol dneska úplný frajer. Bol super, mal takú tichšiu náladu, ale za to pôsobil tak mega vyspelo, lebo dneska nehovoril každú blbosť, iba tak rozumne odpovedal, tak no, I don't wanna watch TV, no. Tak bol dneska taký rozvážny, bol zlatý. OK, ak sa tento random vlog páčil, hoďte like. Zajtra sa vidíme buď na hlavnom channeli, alebo pri ďalšom random vlogu. Majte sa. Čaute. Vidíme sa teda, OK, čau. Lebo ja som úplne, teraz idem sa jak zorientovať, naštartovať studenou vodou, OK. Uaša.